Zomrel som tou najhrozivejšou smrťou, akú si viete predstaviť. Ahojte, volám sa John Edward Jones a chcem vám vyrozprávať o dni, ktorý sa nemal nikdy stať. V roku 2009 sme sa spolu s rodinou vybrali preskúmať jaskyňu Nati Patti, ktorá sa nachádza v blízkosti jazera Utah, približne 55 míľ od Salt Lake City. Na výpravu som pozval môjho brata a zo pár známych z našej rodiny. Manželke a dcére sa veľmi nechcelo, tak zostali doma. Keď naša výprava začala, všetko išlo podľa predstav. Cestou ku jaskyni sme si s rodinkou užívali nádherné scenérie prírody v Utahu. Žartovali sme a nevedeli sme sa dočkať, kedy preskúmame jaskyňu. Keď sme konečne dorazili do jaskyne, výprava prebiehala hladko. Asi približne hodinu sme spolu s rodinou objavovali krásy podzemného diela. Dostali sme sa dokonca do najväčšej časti jaskyne s názvom Big Slide, no tam som urobil osudovú chybu.